To sú moje ratolesti, 4-ročný Jonáško a 7-ročný Jožko. Ahoj! Vyrážame na pravidelnú 30-kilometrovú jazdu do škôlky a školy v Krásnych Sadoch. Denne najazdím vyše 100 kilometrov, ale čas za volantom neľutujem. Chceli sme pre naše deti školské prostredie, ktoré je blízko prírody a rešpektujúcu prirodzenú výučbu. A to sme bližšie nenašli. Som vyštudovaná pedagogička a školské prostredie vnímam očami mamy, ako aj z pedagogického hľadiska. Tu do Krásnych Sadov som prvýkrát prišla pred 5 rokmi a práve tu som videla v triedách deti, ktoré boli rešpektované a ktoré sa navzájom rešpektovali. Bola a je tu bezpečná a priateľská atmosféra, ktorá je základom toho, aby sa deti mohli rozvíjať naplno. Našla som tu aj ústretových pedagógov, ktorí sú otvorení inováciám. Na prostredí, kde deti robia prvé životné kroky bez prítomnosti rodičov, mimo rodiny, veľmi záleží. Škôlka a škola sú práve týmto miestom. Je skvelé, keď sa dieťa do školy teší, keď vidíte, že škola je pre ňoho odmenou a nie trestom. Myslím, že tu v Krásnych Sadoch za to môže pútavý spôsob výučby, bez nadhodnocovania známkovania, na základe rozvíjania talentov detí a ich prirodzenej túžby po poznaní. Veľkým prínosom je aj možnosť oddychovať a vzdelávať sa v prírodnom prostredí. Želám všetkým rodičom, aby pre svoje deti našli miesto, kde sa budú učiť a kde budú rásť s radosťou.